Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 51 deleno 3 je 17, 54 deleno 2 je 27, 58 deleno 1 je 58, takže 5 tam chýba. Najvyššia hora Veľkej Británie, Ben Nevis. Potom by som chcel Paul Allen a Bill Gates založili Microsoft. Ako dostanem 62? 8 plus 7 je 15, to nejde. 8 krát 7 je 56. Plus 6, 4 krát 4 je 16, plus 8, 8 krát 3 je 24, plus 7 je 31. Dobre, 10 úloh, 4 násobok. Nesúť knihu podľa obalu. Slunce, seno, hoštice. Zoológia sa zaoberá živočichmi. Anna Vítová. Anna Vítová bola Jana Lašková. Anna Vítová, Jana Lašková. Anna Vítová, Jana Lašková. To býva často táto otázka, takže dobre si to zapamätať. Anna Vítová, Jana Lašková. Začneme tu. Farba 1, diera 2. 3, 4, 5, na stole 6, 7, 8, narátal som 8. Knihy o Harry Potterovi Rowlingová, Alcatel je značka mobilných telefónov. Skriptórium je písarská dielňa, by som dal. Symbol holandského kráľovstva, oranžová farba. Koľko žltých koliesok? 2, 4, 7, minus 5. 2, 4, 6, 7, minus 2. Je 5. MDŽ, 8. marec. Takže žiadne číslo tam. Nebude tam. Dvojka, sedmička a trojka. A 2, 7, 3 nie. Dokonca je to dvakrát. 3, 4, 2. Tam je iba štvorka pribudlo. Dve čísla sú správne, ale jedno je na správnom mieste. Takže 1, 6, 5 môžu byť všetky. 8, 5, 3. Trojka nemôže byť. Takže tam bude osmička a 5. Jedno z nich je na správnom mieste. Osmička a peťka. No dajme tomu, že osmička je správna a peťka na konci. Ale peťka na konci nemôže byť, pretože to by bolo, že je to správne. 8, 6, 5. To je 8, 5, takže šestka tam nebude určite. Takže 1, 5. Peťka nebude na správnom mieste. Takže na správnom mieste bude čo? Jednotka. Začína to jednotkou. Bude tam čo? Osmička a peťka. 1, 8, 5. Tie čísla sa vyskytujú iba tu.
Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 8 krát 3, 6 krát 8, 8 krát 8. Kytice, Karel Jaromír Erben. Prvý človek vo vesmíre, Gagarin. Přemysl Oráč. Hlavné mesto Bulharska je Sofia. Beringové more. Teraz neviem, či severné ľadové, alebo je atlantické. Dám atlantické. Tiché. Jaj. Áno. Myslel som, že to nebude severné ľadové, aj keď to lákavé, ale tam je tichý oceán. To nemá nič spoločné s atlantickým. Dobre. Tichý. 7. 42,8. 7,24. No. Dokopy 31, dokopy 45. Aký to bude vzťah? Hlasovanie ostatných mám, takže zistím to. 24,7. Tuto aj rastie, aj klesa, tak nejaký. Aký vzťah tam nájsť? To je pokles o 11, to nepôjde. 21. Nevidím, aký tu je vzťah, že vraj 20. Pozriem sa ešte na chvíľu, prečo by to mohla byť 20. Keď to poštitujem, 57. No, vyzerá to tak, 20, 44, no, jednoducho to ščítať, 57, 57. No, primitívne. 57, 57. Stín katedrál Petr Muk. Tradičné vianočné sladkosti. Minuto, rám. Je pamäť. Koľko minci treba presunúť, toto i dve. Ktorá európska krajina nie je členom Európskej únie? Srbsko. Ktorý obrazok je rovnaký? Štvorka ide fuč, jednotka ide fuč, ostáva z dve gulky. 2, 5, 6. Chvost 5, 6, zub 6. Polícia. Mali by to byť puta 158.